Takže s radosťou vás pozdravujem, drahí priatelia. Veľmi som rád, že po nejakom čase opäť sa môžeme vidieť. Leto je v plnom prúde, prebiehajú dovolenky, prebiehajú evangelizácie, máme za sebou štandardne dobrú konferenciu, alebo ani by som nepovedal, že štandardne dobrú, ale mimoriadne dobrú, pretože po takej časovej odmlke a po všetkých možných udalostiach, ktoré máme za sebou, bolo veľmi dobré opäť sa zísť s väčšou skupinou bratov a sestier a spoločne uctievať Boha a byť v Božej prítomnosti. Takže máme veľmi dobré obdobie, v ktorom sa nachádzame a veľmi sa teším tomu, že prebiehajú evangelizácie na uliciach, v zboroch a na všetkých možných miestach a môžeme vidieť to, že ľudia pozitívne reagujú na evanjelium, prijímajú Pána Ježiša Krista, čo je mimoriadne povzbudivé. Takisto je veľmi povzbudivé to, že teraz, ako začali sme normálne fungovať ako cirkev, začali sme robiť štandardné aktivity, tak konečne dostali sme príležitosť, aby potom období, ktoré priniesla koronakríza, aby sme mohli zhodnotiť to, čo vlastne priniesla konferencia s pastorom Benim Hinnom, ktorá bola na začiatku marca. A hneď potom vlastne po tejto konferencii nasledujúci týždeň už nastali tie obmedzenia, takže nemohli normálne fungovať bohoslužby. A v týchto dňoch konečne je možné vidieť to ovocie a počuť rôzne správy o uzdraveniach, ktoré sa dejú medzi kresťanmi. Nie o niektorých z nich hovorili sme aj v bohoslužbách a sú aj rôzne ďalšie, kde ešte čakáme na potvrdenie od lekárov. A osobne som presvedčený, že je to výsledok Božej milosti, Božej priazne a je to výsledok aj toho, že konferencia s pastorom Benim priniesla tento prielom v oblasti uzdravenia. A viem, že určití kresťania celkom kriticky sa dívali voči tejto konferencii, pretože majú predsudky voči službe pastora Beniho Hina, ale v našich očiach je to absolútny Boží muž, ktorý zmenil to, ako chápeme Boha, zmenil ten pohľad na to, ako kresťania v posledných 10 ročiach chápu aj službu evanjelia, službu Pána Ježiša Krista. A aj keď už má svoj vek, je to jeden z top Božích mužov na zemi, ktorí ešte aj v dnešných dňoch slúžia. A z tých Božích generálov, ktorí postupne odchádzajú, teraz asi 2 týždne dozadu, odišiel ďalší veľký Boží muž, Maurice Cerullo, a aj jeho knihy sa dajú kúpiť aj v zboroch. A pomaly tá generácia priekopníkov odchádza. A Benny Hinn je jeden z tých ľudí, ktorý patrí k tejto priekopníckej generácii, aj keď začal slúžiť trošku neskôr, ako väčšina týchto ľudí, ako bol T.L. Osborne, Reinhard Bonnke a ďalší. Tak Benny Hinn určite svojim prínosom a službou bol obrovským priekopníkom a bol milníkom v histórii kresťanstva, toho moderného kresťanstva, modernej tej vlny evanjelia, v ktorej aj my sa nesieme. Takže ja osobne to pripisujem tomu, že práve táto služba Bennyho Hinna priniesla posun v tejto oblasti. A počujem, že nie len v našej službe, ale aj v iných zboroch Boh robí veľmi veľké uzdravenia. Takže môžeme z toho zobrať obrovské povzbudenie, nadšenie a je treba, aby čo najviacej sme roznášali evanjelium po svojom okolí a aby sme rozniesli evanjelium po mestách, po regiónoch a až do posledných končín zeme. Práve preto, že prebieha toto letné obdobie, tak väčšinou v lete ja sa snažím nájsť určité témy, ktoré sú také nosné, pretože v lete hodne ľudia cestujú a raz jedni prídu, potom prídu iní. Teda snažím sa také pastoračné témy. Minulý rok sa pamätám, že hovorili sme o oslobodení a videl som, že výsledok tých zhromaždení o oslobodení. Prvý mesiac sme hovorili o oslobodení od kliatby, druhý mesiac sme hovorili minulý rok o oslobodení od démonov. Videl som, že celkom hodne
ľudí práve vďaka týmto témam reagovalo na evanjelium. A teraz toto leto, aj keď veľmi som s tým nerátal, ale takto na mňa priniesol Svätý Duch. Celkom hodne hovorím o modlitbe a povzbudzujem kresťanov ohľadne modlitebného života. Už možno 4-5 krát som hovoril na túto tému. 4-5 kázni som mal na túto tému. A aj dneska sa toho light dotknem, ale chcel by som začať jednu novú sériu teraz dnešný deň a bude pokračovať určite niekoľko týždňov. A séria má veľmi jednoduchý názov, volá sa Prvé miesto. A jej obsahom tejto série bude práve to, že chcel by som hovoriť o dôležitosti vytvorenia priorít, o dôležitosti nastavenia mysle, o dôležitosti toho, ako priniesť veci, o ktorých vieme, že sú dobré, sú pozitívne a Boh ich od nás očakáva, ako ich vniesť do každodenného života. A zároveň som veľmi rád, že máme možnosť cez tento online priestor prihovoriť sa aj tým bratom a sestrám alebo priateľom, ktorí nemôžu teraz fyzicky zúčastniť sa bohoslúžie, pretože sú možno na dovolenke. A vďaka Bohu, že máme tieto fantastické príležitosti, že cez online priestor a cez dobrú videotechniku vieme aj tak zostávať v kontakte a vieme sa stretávať spolu a vieme posúvať takýmto spôsobom svoje životy ďalej. A vidím, že aj na mňa to veľmi dobre vplýva, napríklad keď pozriem si vysielania pastora Jarda a čokoľvek robím, čímkoľvek sa zaoberám alebo cestujem, vidím, že veľmi dobrý vplyv to má na moju osobu. A aj keď sa vzdialím napríklad z tých štandardných situácií a zo štandardných úkonov, ktorými sa bežne zaoberám a aj ja cestujem trebárs na dovolenku, práve vďaka tomu, že môžem si vypočuť pastora Jarda, cítim tu vnútorné spojenie s Božím dielom a s Božou prácou, že sa nepretrhlo a verím tomu, že takisto aj tu v tejto našej službe presne týmto istým spôsobom vieme zostávať v spojení a verím, že Svätý Duch, aj pokiaľ ste odcestovali v týchto dňoch, vzdialili ste sa za oddychom, Svätý Duch naďalej v nás vytvára kontinuálnu jednotnú prácu a zachováva v nás jednotu ducha a zachováva v nás to vnútorné spojenie. Takže môžeme hneď sa ponoriť do Božieho slova. Poprosím vás, prvé miesto, ktoré by som chcel s vami prečítať, je v liste Rimanom v 13. kapitole. A chcel by som prečítať toto veľmi známe miesto od 11. až do 14. verša. A vidím, cítim to, aj téma konferencie bola veľmi dobrá a videl som, že tie témy, ktoré prechádzali konferenciou, mali samozrejme, boli odozvou tých udalostí, v ktorých sa nachádzame a ktorými prechádzame. A ja tiež chcel by som reagovať, aj keď nechcem stále sa k tomu vracať, ale z časti chcel by som reagovať na toto obdobie, v ktorom sa nachádzame a na veci, ktorými sme prešli a takisto ako sa pripravovať na budúcnosť, pretože zmeny, ktoré prebiehajú vo svete, veľmi veľa kresťanom a biblickým vykladačom ukazujú práve na tú udalosť druhého príchodu Pána Ježiša Krista. A viem, že sú ľudia, ktorí sa môžu skepticky dívať na túto tému, sú ľudia, ktorí chápu tak ako ja, chápu tieto udalosti a sú ľudia, ktorí možno, že ohľadne tohto sú trochu v rozpakoch, preto ja na úvod rád by som povedal iba niekoľko veľmi jednoduchých slov a síce, že Biblia nám hovorí o piatich veľkých témach evanjelia. Piatich veľkých výsledkoch, ktoré evanjelium má vypôsobiť v našom živote, alebo 5 takých veľkých tém, ktorými si sa zaoberá.
prvou vecou je, prvou témou, ktorú Evanjelium k nám komunikuje, ktoré, o čo sa s nami Boh chcel podeliť vo svojom slove, je, aby každý človek mohol získať odpustenie hriechov a zmierenie s Bohom a obnovenie duchovného života. A toto sa deje skrze znovuzrodenie, cez osobnú vieru v Pána Ježiša Krista, vyznanie svojich úst a cez osobné pokánie. Cez to každý človek vie byť zmierený s Bohom a vie mať obnovený duchovný život. Druhá veľká téma, o ktorej Božie slovo hovorí, ktorú v písme môžeme nájsť, ktorá je veľmi veľkou témou, zvlášť v Novej zmluve, je téma, ktorá hovorí o zmocnení Svätým duchom, o naplnení Svätým duchom, pretože okrem odpustenia hriechov a toho, že Boh nám daroval večný život a večné spasenie, pre tento pozemský život, preto aby tu vedeli sme naplniť svoje úlohy a ciele, pre ktoré Boh nás povolal, pre ktoré nás Boh stvoril, sme prijali zmocnenie Svätým duchom a ja osobne som o tom presvedčený, alebo naša služba, alebo hnutie, ku ktorému patríme, je o tom presvedčené, že každý jeden človek, ktorý bol zmierený s Bohom, každému človeku Boh je pripravený darovať Svätého Ducha a Biblia nám veľmi jednoducho hovorí o tom a môžeme, vedeli by sme na to nájsť absolútne pádne biblické argumenty, že každý človek, ktorý sa znovu zrodil, má nárok na to, aby od Boha prijal Svätého Ducha so následným hovorením novými jazykmi. Tretia veľká oblasť, o ktorej Biblia hovorí, je to, že Boh nás vykúpil spod chorôb a je to veľmi dôležité, pretože vidíme v Biblii, že práve uzdravenie bolo veľmi takou nosnou časťou služby, ktorú robil Pán Ježiš tu na zemi a je to súčasťou nášho vykúpenia. My sme dostali zmluvné požehnanie fyzického uzdravenia a fyzického zdravia a je veľmi dôležité, aby v tejto oblasti bola vybudovaná naša viera. Tá štvrtá veľká oblasť, o ktorej Biblia hovorí, je oblasť, ktorá sa týka materiálneho požehnania a síce, že Boh nás vykúpil nielen z hriechov, ale aj z ich následkov. A v Biblii vidíme, že aj choroba, aj chudoba boli následkom pádu do hriechu. Preto je to štvrtá veľká oblasť, o ktorej Božie slovo hovorí a v celosvetovom merítku medzi znovuzrodenými, Svätým Duchom naplnenými kresťanmi tieto témy majú veľmi silný taký cvenk, sú pomerne veľkým dôrazom, ktorými sa kresťania zaoberajú. A poslednou, piatou veľkou témou, o ktorej Evanjelium hovorí, je téma, ktorá sa zaoberá práve druhým príchodom Pána Ježiša Krista, pretože tak, ako Ježiš prišiel, aby nám daroval zmierenie s Bohom, Božie slovo hovorí, že vráti sa aj druhýkrát, zaprvé preto, aby vytrhol cirkev pred veľkým súžením a za druhé, druhýkrát, kedy sa vráti aj fyzicky na zem a postaví sa fyzicky svojimi nohami na tejto zemi, bude ten cieľ, aby obnovil Božie kráľovstvo na zemi, aby ustanovil tisícročné miléniové kráľovstvo a za tým prebehne obrovská zmena a revolúcia na úrovni celého univerza, ale už tisícročné kráľovstvo bude znamenať obrovské požehnanie pre ľudí, ktorí budú žiť v tomto období. A práve toto obdobie vyvrcholenie veku, druhý príchod Pána Ježiša Krista, je téma, takou povedal by som, že je veľmi silná téma tohto obdobia. A samozrejme, že keď my sa zaoberáme tým, že Pán Ježiš sa druhýkrát vráti z neba na túto zem, tak Božie slovo hovorí, že práve preto je treba, aby nežili sme taký pasívny, egoisticky zameraný život, ale Biblia nás na to upozorňuje, aby práve sme spozornili a aby sme žili taký, nechcem povedať, že prebudený život, pretože my patríme k prebudeneckému hnutiu, ale aby sme žili život, ktorý je aktívny pre Boha. To je asi ten najlepší výraz, ktorým sa to dá pomenovať, pretože je možné, že ľudia, ktorí žijú mimo kresťanskú komunitu, určitým výrazom by nemuseli celkom dobre rozumieť, ak nás niekto sleduje náhodou, alebo prvýkrát, alebo má iba také okrajové znalosti kresťanskej komunity.
Práve preto ja radšej používam také výrazy, ktorým všetci ľudia môžu dobre chápať. Teda hovoríme o tom, že Božie slovo nás povzbudzuje na to a motivuje nás k tomu, aby sme žili život, ktorý je aktívny pre Boha a pre Božie kráľovstvo. Takže k tomu prvé miesto, ktoré si prečítame ešte raz, Rimanom 13. kapitola, 11 až 14. A toto znajúc čas, že je už hodina, aby sme sa prebudili zo spánku a vstali, lebo teraz nám je bližšie spasenie, ako bolo vtedy, keď sme uverili. Noc pokročila a deň sa priblížil. Zložme teda skutky temnosti a oblečme si zbrane svetla a ako vodne choďme slušne, nie v obžerstvách a pijanstvách, nie v smilstvách a prostopašiach, nie v zvade a závisti, ale si oblečte Pána Ježiša Krista a nepečujte o telo tak, aby sa v ňom zobúdzali zlé žiadosti. Amen. A ja keď čítam tieto verše, mne to hovorí o tom, že je treba vybudovať životný štýl. Boh nás inštruuje k tomu, aby každý, kto chápe tú dôležitosť času, každý, kto vníma znamenia času a doby, ktorej sa nachádzame, aby každý takýto človek sa zaoberal tým, ako vybudovať zdravý životný štýl, kresťanský životný štýl, ktorý je v súlade s Božím slovom, ktorý je v súlade s veľkým poslaním, ktoré nám Pán Ježiš Kristus dal, ktoré je v súlade s tým, aby náš život skutočne bol aktívny, aby sme žili život aktívny pre Boha, pre Božie kráľovstvo a pre budovanie a rozširovanie Božieho kráľovstva tu na zemi. A práve preto som práve preto dal Svätý Duch na moje srdce túto sériu, aby sme vytvorili, ktorá teda má názov Na prvom mieste, aby sme hovorili o tom, ako prioritizovať veci vo svojom živote, ako správne zoradiť priority, lebo ako služobník s mnohoročnou duchovnou praxou, ktorý už desiatky rokov slúžim Pánovi, vidím, že je veľký boj, alebo tak to povedal by som, že u ľudí, ktorí jednoznačne dá sa o nich povedať, že milujú Boha a milujú Božie kráľovstvo, majú otvorené srdce pre Pána a pre evanjelium a majú dobre nastavené svoje srdce, svoj vnútorný život, aj u takýchto ľudí je veľakrát problémom na to, ako vybudovať životný štýl, ktorý s týmto korešponduje, žije v jednej línii s týmito dobrými rozhodnutiami a dobrými postojmi, ktoré máme vo svojom srdci. A ten dôvod, prečo pre niektorých ľudí to nie je úplne jednoduché alebo úplne samozrejmosťou, že sa im podarí vybudovať tento životný štýl, kresťanský životný štýl, dôvodov je niekoľko. Jeden z nich je napríklad to, že niekoho srdce môže zahorieť cez dotyk Božieho slova, cez pôsobenie Svätého Ducha, ale ak žije s neobnovenou mysľou, tak vzniká taký disharmonický stav v jeho vnútornom živote a vnútornom stave. A síce disharmonický práve v tej oblasti, že jeho srdce ho ťahá jedným smerom a na druhú stranu práve to, že neobnoví svoju mysel podľa tých vecí, ako horí jeho srdce, tak môže sa stať to, že ide úplne jeho život, ho vedie úplne iným smerom, ako horí jeho srdce. A to je stav, ktorý pravdepodobne každý kresťan už v nejakej miere zažil. Ale je to taký stav, ktorý ľudí neprivá, nerobí veľmi šťastnými, nerobí ich veľmi produktívnymi a skorej by som povedal, že z dlhodobého hľadiska spôsobuje taký schizmatický život. A veľakrát, keď niekto padne do takéhoto stavu, tak celý život alebo veci, ktorými sa zaoberá, sú neprestajne pre neho takým premáhaním. Nevie si tým svetobohemským spôsobom užívať život, ktorý žije. Ja napríklad o sebe, keď mám povedať, tak osobne si užívam život, ktorý žijem. A tým nechcem hovoriť o takom pôžitkárskom, grécko-rímskom spôsobe života, keď hovorím o užívaní si. Ale hovorím o tom, že čítanie Biblie, modlitba, služba Pánovi, evangelizácia. Na jednej strane je pravda, že niekedy je to fyzicky náročné,
Na druhú stranu cítim, že ma to vnútorne robí veľmi šťastným a stále viacej ma to rozhoduje k tomu, aby som pokračoval v týchto veciach a aby pracoval som na tom, aby to, čo robím, prinášalo väčšie výsledky. Ale keď niekto si nevie tieto veci užívať, tak stávajú sa takými ťažkopádnymi v jeho živote, aj keď robí správne veci. Pokiaľ ich robí takým ťažkopádnym spôsobom, tak veľakrát do toho nevie prísť Svätý Duch, nevie do toho prísť pomazanie Svätého Ducha, nevie do toho prísť Boží oheň. Práve preto som cítil, že je dobré, aby teraz počas letných mesiacov, aby sme hovorili, aby sme otvorili túto tému, ktorá, znovu poviem, má jednoduchý názov, táto séria, volá sa Na prvom mieste. A môžeme sa posunúť ďalej. Mám niekoľko veršov, samozrejme, ktoré chcel by som dnešný deň s vami prečítať. A ďalšie miesto, na ktoré by som sa veľmi rád s vami pozrel, je 1. list Korinským, 9. kapitola, 24 až 27. Aj toto sú veľmi známe verše. A myslím, že ak niekto už dlhší čas žije ako kresťan, tak verše, ktoré štandardne čítame, určite ich už veľakrát počul, veľakrát sa nimi zaoberal. A ja vnímam to, že Svätý Duch práve tieto verše ale dal mi pre toto dnešné vysielanie. Keď som sa doma pripravoval, modlil, očakával som na Pána. Tieto verše mi dal, aby týmito veršami sme otvorili túto sériu a verím, že bude pre vás požehnanie. Tak ako aj tie predchádzajúce vyučovania, verím, že aj tentokrát znovu trafíme úplne do čierneho a že to zasiahne vaše srdce, zasiahne to váš vnútorný život a bude v tom sila na to, aby vás to posúvalo ďalej. Takže prečítajme 9. verš od 24. verša až do konca kapitoly, teda až do 27. Či neviete, že tí, ktorí bežia o závod, bežia síce všetci, ale iba jeden berie víťazné. Bežte tak, aby ste uchvátili. A každý, kto zápasí, zdrža sa všetkého, a tamtí teda preto, aby dostali porušiteľnú korunu, ale my neporušiteľnú. Preto aj ja tedy tak bežím, ako ten, kto nebeží na neisto, ale tak šermujem pesťou, ako nie, čo by som bil do povetria, ale do tvári bijem svoje telo a podmaňujem ho, aby som snáď iným kážuc nebol sám taký, ktorý sa nedokázal. Amen. A tieto verše apoštol Pavol hovoril smerom sám na seba, hovoril ich o svojom vlastnom živote a som veľmi vďačný, že Svätý Duch ich umiestnil do našej Biblie, umiestnil ich do Svätého písma, pretože dovoluje nám nahliadnúť, tak povediac, do kuchyne Pavlovho života, jeho postojov, jeho myslenia a toho, ako apoštol Pavol vedel sa stať úspešným kresťanom, pretože určite sa na tom vieme zhodnúť spoločne, že apoštol Pavol určite patril medzi najúspešnejších ľudí, čo sa týka Biblie, čo sa týka biblickej histórie, od stvorenia sveta až po knihu Zjavenia, ako nám to Biblia opisuje. Apoštol Pavol určite patril medzi najúspešnejších ľudí, o ktorých by sme mohli rozprávať. V tomto období Novej zmluvy napríklad apoštol Pavol bol absolútnym mega velikánom a bol absolútnym priekopníkom služby evanjelia. Samozrejme máme veľkú úctu a rešpekt napríklad voči službe apoštola Petra, ale keď sa pozrieme do Božieho slova, tak Biblia o mnoho väčší priestor dáva službe apoštola Pavla a osobne som presvedčený, že po Pánovi Ježišovi Kristovi v službe Novej zmluvy apoštol Pavol bol najväčším velikánom. A pokiaľ ide o službu starej zmluvy a rôznych prorokov, tak apoštol Pavol je človek, ktorého môžeme postaviť kľudne napríklad vedľa Mojžiša, alebo vedľa Samuela, vedľa Eliáša, vedľa Elizea. Bol absolútne výnimočný v tom, ako poznal Boha. Bol výnimočný v tom, ako žil, bol výnimočný vo svojich postojoch, bol výnimočný v tom, ako slúžil Pánovi a ako ho Boh veľmi mocne vedel používať. A tieto verše, ktoré sme prečítali, nám ukazujú,
ten, té vnútorné postoje, vnútorné pochody, ktoré boli v živote apoštola Pavla, a sám seba pripodobňuje športovcovi. A v tom období, kedy Pavol žil, tento list bol poslaný do Korintu, v tom období už bolo celkom populárny šport, pretože Gréci, viete, že celkom hodne sa zaoberali rôznymi olympijskými športovými disciplínami, boli v tom celkom zbehli. A šport bol veľmi populárny medzi mužmi, aj medzi bežným obyvateľstvom. Šport ako taký bol celkom populárny. A apoštol Pavol vysvetľuje, práve preto vysvetľoval týmto grécky zmýšľajúcim ľuďom, pripodobňoval kresťanský život životu jedného vrcholového športovca a vrcholového atléta. A hovorí, ja by som to tak zhrnul, pretože to je celkom moderné slovo, čo teraz použijem. Apoštol Pavol hovorí, že ten, kto chce byť úspešný, kto chce získať víťazstvo, musí vedieť prioritizovať veci. Musí sa naučiť správne si určiť priority, čo je pre neho oblasťou číslo 1. A keď z tohto aspektu sa pozrieme do písma, tak môžeme vidieť, že Biblia veľmi revolučným spôsobom hovorí o týchto veciach. Toto, ten výraz prioritizovať veci je celkom taký moderný výraz a dneska aj úspešní ľudia, ktorí posúvajú svoje hranice ďalej, napríklad majú osobných kaučov. Jeden z mojich dobrých priateľov v Bratislavskom zbore profesionálne sa venuje kaučingu a tiež niekoľko hodín som s ním absolvoval aj so svojou manželkou pre určitú prípravu, pre určitú oblasť života a služby. A vidím, že má to veľký prínos, keď niekto vie nás naučiť správne rozmýšľať. A jedno z odvetví, ktorým sa coaching ako taký zvykne venovať, je práve tomu, že úspešných ľudí učia to, ako prioritizovať veci, aby robili strategické veci, tie, ktoré sú strategicky dôležité a prinášajú rozvoj, aby tieto veci robili na prvom mieste, a aby veci, ktoré je možné či už preniesť na iných ľudí skrze delegovanie autority, alebo je možné ich dať im v tom rebríčku priorit nižšiu dôležitosť, aby sme vedeli takýmto spôsobom roztriediť si veci, aby sme vedeli získať poriadok o svojich myšlienkách, aby sa nestalo to, že menej dôležité veci nám berú čas a zahotia nás pocitom povinností a neodkladných vecí. A to by mohlo mať za následok, že iba by sme prešlapovali na mieste, alebo ešte niekto, pokiaľ by sa mu to nepodarilo, mohol by získať v živote úpadok. A práve apoštol Pavol vysvetľuje tu na v tejto časti o tom, ako správne prioritizovať veci. A hovorí, že tí ľudia, ktorí sa znovu narodili, z vody a z ducha, ktorí majú za cieľ Božie kráľovstvo, musíme sa naučiť prioritizovať veci tak, ako športovec, zvlášť vrcholový športovec, napríklad vie správne určiť priority vo svojom živote k tomu, aby dosiahol cieľ. A Biblia nás učí k tomu, aby my sme boli veľmi cieľavedomými ľuďmi, aby sme neboli iba takými náboženskými karikatúrami, ktorí za svoje náboženské rôzne pohnútky skrývajú svoju nadneschopnosť a ďalšie veci. Ale Biblia nás učí tým tomu, ako byť skutočne produktívnymi ľuďmi, ako byť cieľavedomými ľuďmi. A ja vidím, vďaka Bohu, že Božie slovo má veľmi pozitívny vplyv na mnohých ľudí. A vidím napríklad, veľmi som vďačný za to, keď vidím generáciu mladých mužov a mladých žien, ktorí vedeli založiť rodiny, vedeli dobre naštartovať svoju kariéru a popri tom prišli na to, ako zharmonizovať takýto časovo náročne vyťažený život, ako zharmonizovať so službou v cirkvi. A práve to sú tie veci, s ktorými mnohí kresťania bojujú. A práve preto cítim, že je dobré, aby sme v tejto sérii hovorili o tom, ako dať tie najdôležitejšie veci na prvé miesto. Preto séria, znovu to poviem, dostala názov Na prvom mieste. A apoštol Pavol hovorí,
že aby my sme tak bežali, aby takým spôsobom sme prešli kresťanským životom, aby sme sa dostali do konečného cieľa ako víťazi. A my vieme, čo je našim konečným cieľom. Naša cieľová stanica je nebo. A vieme aj to, že v nebesiach sa posadíme pred súdnou stolicou Kristovou, budeme vydávať ovocie, budeme vydávať počet z toho, ako sme prežili tu na zemi, budeme vydávať počet z toho, ako sme využili naše finančné možnosti, ako sme narábali so svojím časom, ako sme narábali so svojimi fyzickými schopnosťami a tak ďalej. Čo z tohto sme použili pre naplnenie veľkého poslania a pre Božie kráľovstvo. A práve tieto veci, práve toto pochopenie vecí, ktoré sa týka prechodu z prirodzeného života do večnosti, nám ukazujú tú dôležitosť, ako prioritizovať veci. A vidím, že aj určití bratia, aj niektoré sestry, ale vidím, že väčší problém s týmto veľakrát majú bratia, je to, že, a znovu to poviem, aj keď majú dobre nastavené srdce, majú srdce pre Pána a pre Božie kráľovstvo, práve preto, že nevedia prioritizovať veci, nevedia prísť na to, čo je najdôležitejšie, čo je menej dôležité, čo je možno úplne nedôležité, alebo čo je treba úplne odrezať zo svojho života, práve kvôli tomu, že kresťania veľakrát v týchto veciach majú chaos, tak nevedia správne prioritizovať veci a to môže spôsobiť, že nevieme byť efektívni pre Boha, nevieme žiť ten aktívny život pre Boha a pre Božie kráľovstvo, čo od nás očakáva tento čas a táto doba. Osobne som presvedčený, že ľudia, ktorí žijú iba duchovný život, iba sa zaoberajú extrémne preduchovnelými vecami, dostávajú sa do fáze mystiky, tak títo ľudia stále menej budú použiteľní pre Boha. Aj keď pamätám sa, že boli také obdobia, kedy títo ľudia takto vyzeralo, že ako keby hrali prím v Božom diele a v Božej práci. Ja osobne som presvedčený a vidím to stále viacej, že takíto ľudia pôjdu do zabudnutia, ich spôsob myslenia, ich rozmýšľanie pôjde do zabudnutia, pretože ten čas a doba, v ktorej sa nachádzame, skutočne vyžadujú to, aby povstali veľmi smelí, odvážni, životaschopní ľudia v zboroch, v službách, ktorí budú vedieť ťahať, posúvať tú štafetu Božieho kráľovstva ďalej a ďalej, pretože blízky príchod Pána Ježiša Krista toto od nás vyžaduje. A apoštol Pavol teda hovorí, že tak ako vrcholový športovec, napríklad ja mám niekoľko priateľov, ktorí sa zaoberajú vrcholovým športom. Bolo obdobie, keď do nášho zboru chodil človek, ktorý ešte v bývalom Československu bol juniorský majster Československa v triatlone. Aj teraz mám jedného dobrého priateľa v bratislavskom zbore, ktorý je vrcholový športovec. Teraz dokonca aktívne v zahraničí pôsobí, ale nechcem teraz jeho meno nejakým spôsobom spomínať, ale poznám ľudí aj medzi kresťanmi, ktorí sa zaoberajú vrcholovým športom. Niektorí sú bývalí športovci, niektorí sú stále aktívni športovci a napríklad u športovcov je možné vidieť, že majú taký istý apetít do jedla ako ľudia, ktorí možno sú obézni, ale práve preto, že vedia prioritizovať veci, majú správne uložené hodnoty vo svojom živote, majú správne nastavenú svoju hlavu a samozrejme aj srdce, ale aj hlavu, majú správne nastavené, správne si prioritizujú veci, práve preto vedia posúdiť, čo ich to momentálne správanie, čo z toho ich posúva dopredu a čo z toho ich vzdialuje od vytúženého cieľa. Čo im pomáha v tom, aby dosiahli cieľ a čo ich vzdialuje od toho, aby cieľ dosiahli. A práve preto chcem hovoriť o tom, a čo je treba dávať v určitých oblastiach na prvé miesto. A keďže je téma veľmi široká, tak vytvoríme jednu sériu, kde sa tým budeme zaoberať dlhodobejšie a určite sa dostaneme aj k takým zaujímavým témam, ako je napríklad priateľstvo. Ako treba prioritizovať veci v vzťahoch, či už medzi v príbuzenských vzťahoch, alebo vo vzťahoch voči rôznym priateľom.
pretože vďaka Bohu Biblia skutočne je kniha života a do všetkých oblastí nám prináša zjavenie a prináša nám poznanie. Budeme hovoriť o tom, ako organizovať čas, ako v materiáli, ako vo financiách napríklad dá sa prioritizovať, ako sa dá prioritizovať v oblasti času, pretože time management dneska je veľmi taká všeobecne diskutovaná téma aj v širokej verejnosti, pretože ľudia cítia to, že mediálna kultúra, zabávajúca kultúra ľuďom žerie veľmi veľa času a majú veľmi málo priestoru na to, aby sa zaoberali vecami, ktoré skutočne sú prospešné, ktoré by ich životy posúvali ďalej a ktoré by spôsobovali to, že ich budúcnosť sa niekam posúva. A môžeme povedať s istotou aj to, že o našej budúcnosti rozhodujeme dneska. Teraz naposledy v nedeľu, keď som kázal v zhromaždení, tak som hovoril to, že tá najväčšia výzva, ktorú my máme, to nie je naša budúcnosť, ale najväčšia výzva, ktorú máme, je prítomnosť. A Biblia nás presne na to učí, aby my sme chápali tú prioritu času, ktorý je dnes, pretože o tom, aká bude naša budúcnosť, o tom rozhodujeme my dneska. Keď správne nastavíme priority, rozhodujeme o tom dneska. Preto apoštol Pavol hovorí, aby už teraz sme bežali tak, aby už teraz sme takým spôsobom kráčali, aby sme sa dostali do vytúženého cieľa ako víťazi. A toto vám prajem z celého svojho srdca. A môžeme sa pozrieť, napríklad dva príbehy by som vám rád ukázal z Biblie, ktoré nám na to veľmi dobre ukazujú. Pozrime Genesis 13. Pardon, nájdime ešte Matúš 6. kapitolu, 33. verš. Toto je veľmi dôležité, pretože aj Pán Ježiš o týchto veciach hovoril. Iba krátko sa pozrime na tento verš. Komentár myslím, že už sme dali dostatočne dobrý. Ale Pán Ježiš to veľmi jednoducho zhrňoval, tieto myšlienky prioritizovania, veľmi jednoducho zhrňoval, pokiaľ ide o kresťanský život, tu na v Matúš 6.33. Hovorí nám, ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a to všetko vám bude pridané. A hovorí, že v kresťanskom živote práve ako vytvoriť priority, ako prioritizovať veci, ktoré sú dôležitejšie a menej dôležité, tak hovorí, že v živote kresťana absolútne najdôležitejšou vecou je hľadanie Božieho kráľovstva. A práve to je ten moment, ktorého už som sa trošku dotkol, že vidím, že niekedy ľudia s neobnovenou mysľou chceli by dosahovať výsledky ako kresťania bez toho, aby obnovili svoju mysel. Pretože my máme určité návyky, ktoré sme sa naučili, či už ako zamestnanci, alebo ako podnikatelia, alebo ako rodičia, ako ľudia, ktorí nejakým spôsobom trávia svoj čas. A mnohých ľudí naučili to, že najprv je práca a potom je zábava. A niektorí ľudia takto chápu, aj kresťanstvo a nasledovanie Ježiša Krista dávajú do tej úrovne zábavy. A musím vám povedať, že hľadanie Božieho kráľovstva je najväčšia priorita zo všetkého. A toto veľakrát si ľudia neuvedomujú, pretože keď by správne vytvárali priority vo svojom živote, správne by priorizovali veci, tak by sa stalo to, že napríklad prišli by na to, že sú určité zamestnania, ktoré ako kresťania nemôžu robiť. Čo aj prirodzená mysel nám hovorí. Napríklad je jasné, že keď niekto sa znovu zrodí a chce nasledovať Pána Ježiša Krista, tak pravdepodobne, myslím si, s istotou na 99,9% alebo na 100%, môžem povedať, že jeden znovu zrodený Svätým Duchom naplnený človek napríklad nemôže robiť krčmára. Je iné, keď by pracoval v reštaurácii ako prevádzkár, alebo robil by obsluhu v reštaurácii, alebo kuchára. To je úplne iné. Ale napríklad krčmára, ktorý nalieva ľudí alkoholom, určite nemôže robiť už len kvôli prostrediu tej krčmovej atmosfére, mentalite, ktorá patrí ku krčmám, k tým klasickým nalievárňam a tak ďalej, nemôže do týchto vecí ísť.
Napríklad osobne som presvedčený, že jeden kresťan nemal by robiť v kasíne, pretože to je prostredie, ktoré je úplne neslúčiteľné s Božím kráľovstvom. A niekto môže povedať áno, ale Ježiš neprišiel pre zdravých, ale pre chorých. S týmto úplne súhlasím. Ale je veľa iných možností, ako človek môže byť svetlom pre svoje okolie a nemusí pracovať na tých miestach. Osobne som presvedčený, že Božie kráľovstvo je tu aj pre ľudí, ktorí sa zaoberajú prostitúciou, či už sú to muži alebo ženy, ale úplne je pre mňa nepriateľné, že na to, aby človek mohol kázať evanjelium ľuďom z tejto skupiny, mal by sa tiež stať prostitútkou alebo verziou tohto povolania v mužskom podaní. To vôbec nedáva žiaden zmysel alebo logiku, alebo že by mal ísť robiť ostrahu verejného domu, aby týmto ľuďom mohol kázať evanjelium. To mi príde dosť zvrátené a úplne nelogické. Aj skúsenosť ukazuje, že práve tieto prostredia ľudí sťahujú od Božieho kráľovstva. Práve preto kresťania, keď sa naučia správne určiť svoje priority, prídu na to, ako môžu žiť stabilný, víťazný, dynamicky sa rozvíjajúci kresťanský život. Takže Ježiš nám toto jednoznačne povedal, že na prvom mieste sa treba rozhodovať podľa toho, aby sme mohli hľadať Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné nám bude pridané. A zase, keď niekto má neobnovenú myseľ, tak jeho prístup je asi takýto, že musím navariť, aby sme mali čo jesť, musím oprať, aby sme mali čisté veci, musím upratať, aby mali sme doma poriadok, aby sme nemali doma špinu, s čím všetkým úplne súhlasím. A mnoho ľudí rozmýšľa takto, že keď tieto veci všetky urobím a ostane mi čas, pôjdem a budem sa napríklad modliť. Alebo pôjdem a budem hľadať Boha. A Biblia práve hovorí o presne opačnom prístupe a hovorí, že na prvom mieste, aby sme hľadali Božie kráľovstvo a hovorí, že Božie kráľovstvo nech predbehne všetky tieto veci a Boh nás požehná v našich činnostiach tak, že o nič neprídeme, ale ešte nám dá múdrosť, schopnosť, silu, pomazanie a tak ďalej k dispozícii, aby všetky tieto normálne činnosti, aby sme vedeli urobiť. Teda o tomto je prioritizovanie, je práve o tomto, že my musíme správne určiť priority, čo je dôležité, čo má ísť na prvé miesto. A pozrime sa, ako toto veľmi ovplyvňuje životy ľudí, ako veľmi to vie ovplyvniť náš každodenný život a ako to vie ovplyvniť náš osud. Pozrime prvú Mojžišovú knihu, veľmi známy príbeh by som chcel prečítať s vami, 13. kapitolu, 1 až 13. Je to známy príbeh o Abrahamovi a o Lótovi. A hovorí o tom, ako Abraham sa oddelil od Lóta a hovorí o tom, ako Lót podľa čoho si vyberal miesto, kde bude žiť so svojou rodinou a viete, že jeho koniec bol až v Sodome, takže prečítajme príbeh. A vtedy išiel Abram hore z Egypta, on a jeho žena so všetkým, čo mal, a Lot s ním na juh. Abram bol veľmi bohatý na dobytok, na striebro a zlato a išiel po svojich postupoch od juhu až po Betel, až ku miestu, kde bol na počiatku jeho stán medzi Betelom a medzi Hajom, na miesto oltára, ktorý tam bol najprv urobil a Abram tam vzýval meno Hospodinovo. Ale aj Lot, ktorý išiel s Abramom, mal dobrý dobytok, hoveda a stány a nemohla ich uniesť zem tak, aby mohli bývať spolu, lebo mali mnoho majetku a nemohli bývať spolu. A tak povstala zvada medzi pastiermi dobytka Abramovho a medzi pastiermi dobytka Lotovho a Kananej a Ferezej býval vtedy v zemi. A preto povedal Abram Lotovi, nech nie je prosím rozbroj medzi mnou a medzi tebou, medzi mojimi pastiermi a medzi tvojimi pastiermi, lebo sme mužovia bratia. Či nie je pred tebou celá zem, oddel sa prosím odo mňa a ak pôjdeš naľavo, ja pôjdem napravo. A keď pôjdeš napravo, ja pôjdem naľavo. A Lot pozdvihol svoje oči a videl celé okolie Jordána, pretože bolo celé zavlažované predtým, než skazil Hospodin Sodomu a Gomoru, ako záhrada Hospodinová, ako egyptská zem, ako ideš do Coára. A Lot si vyvolil celé okolie Jordána a Lot sa rušal od východu a tak sa oddenil brat od brata. A Abram býval v zemi Kanána a Lot býval v mestách toho okolia a posunoval svoje stány až po Sodomu.
ale Sodomania boli zlí a hriešní, ktorí veľmi hrešili proti Hospodinovi. Amen. Toto je veľmi dobrý príklad a práve pokiaľ ide o tú otázku správneho učenia priorít, osobne som presvedčený, že Lotová chyba, a myslím, že s tým sa môžeme spolu absolútne zhodnúť, že to, že Lot išiel bývať do Sodomy, on, pokiaľ by mu išlo o to, aby Sodomania mohli spoznať Boha, mohol ísť na misiu do Sodomy. Mimochodom, takúto misiu spravili aj traja anieli, ktorí prišli do Sodomy a prišli, aby vytrhli Lota a zachránili ho, ale neostali v Sodome, prišli tam, zobrali Lota a odišli odtiaľ. Ďalej príbeh sa týmto spôsobom odvíja, ak ho poznáte, ak nie, môžete si ho prečítať v Biblii. Ale Lot zle určil priority. A práve preto, že zle určil priority, jeho prioritou nebolo, ako zachovať život s Bohom. Jeho prioritou bolo, ako získať čo najjednoduchšie profit, čo najjednoduchšie, ako naplniť svoje prirodzené túžby a prirodzené túžby svojich príbuzných. Práve preto si zvolil cestu, ktorá vyzerala v úvodzovkách, môžeme povedať, jednoduchšie, vyzerala ľahšie. V konečnom dôsledku však spôsobil to, že zachránil iba seba samého a stratil svoju rodinu, svoju manželku a svoje dve céry, pokiaľ ide o večný život a o spasenie, pretože ich úplne pohltila Sodoma. A práve preto, že nemal obnovenú mysel, podľa mňa to je ten príklad toho, keď niekto s neobnovenou mysľou sa rozhoduje bez toho, aby položil Božie kráľovstvo na prvé miesto, tak môžeme to tak povedať, že skočil po pracovnej ponuke alebo po podnikateľskej ponuke v oblasti podnikania, skočil na takú ponuku, ktorá vyzerala veľmi lákavo, vyzerala veľmi dobre, ale nezaoberal sa tým, aký to bude mať dopad na jeho duchovný život a na spoločenstvo s Bohom. A práve tu vidíme, že Abrám naproti tomu, Abrám skončil o mnoho lepšie, pretože vieme o osude jeho syna Izáka, o tom, že Abrám, Izák, Jákob, vznikla z toho celá línia, z ktorej neskôr povstal Izrael, neskôr z toho prišiel Mesiáš a Božie slovo hovorí, že všetci, ktorí sa narodili z vody a z ducha, stali sa duchovnými deťmi Abraháma, stali sme sa jeho deťmi viery, o ktorých mu Boh zasľúbil. A vidíme, že Abrám spravil o mnoho lepšiu voľbu ako Lot, aj keď nerozhodoval sa v prvom rade podľa toho, čo je pre neho z momentálneho hľadiska výhodnejšie, ale on mal jeden cieľ, aby vedel hľadať Boha. A vedel, že keď bude žiť a chodiť s Bohom, Boh ho požehná vo všetkom, čokoľvek bude robiť. A tak sa aj stalo. A presne, to je ten moment, že v tých každodenných situáciách, preto som povedal, že my dneska rozhodujeme o tom, aký bude náš zajtrajšok, vidíte, že ani Lot neurobil hneď rozhodnutie, ktoré by bolo očividne zlé. V tých prvých momentoch to mohlo vyzerať, že jeho rozhodnutie bolo veľmi dobré. Ale pokiaľ by sa ním zaoberal z dlhodobého hľadiska, cítil by tie rizika, ktoré sú v tom, vedel by intuitívne vnímať tie rizika, ktoré v tom boli a je možné, že úplne by sa mu rozsvietili červené kontrolky, keď by sa díval smerom na Sodomu, toto v ňom malo povstať v jeho vnútri. A druhá dôležitá vec, ktorá v tom je, že práve preto my musíme rozmýšľať veci, ktoré dneska robíme, čo prinesú do nášho života z dlhodobého hľadiska. Preto sa nimi musíme zaoberať, lebo minule manželka z jednej knihy čítala jednu knihu od brata Hegina a z jeho knihy jednu pasáž mi citovala, kde Hegin komentoval nejakú životnú oblasť a hovorí tam veľmi zaujímavú vec. Hovorí, že lietadlo, keď má presne daný cieľ, kde ide, a pokiaľ by sa stalo, že vychýli sa z toho kurzu, kde sa má dostať, keď by sa vychýlil aj len trochu, tak na začiatku možná, že odchýlka vyzerá minimálne a je skoro nespozorovateľná. Ale čím viacej sa vzdialuje od toho bodu, kde nastala odchýlka,
dá sa vidieť, že môže úplne na hony sa vzdialiť od cieľa, kde sa malo dostať lietadlo, kde malo doletieť. A presne takto je to aj s kresťanským životom. Práve preto my musíme správne určiť prioritu. A prioritu vieme určiť iba vtedy, keď rozmýšľame o tom, to, čím sa teraz zaoberáme, čo robíme, čo nám prinesie z dlhodobého hľadiska. Posilňuje nás to v Bohu, alebo nás to vzdialuje od Boha. Spôsobí to to, že budeme horlivejší pre Pána, ostane naše srdce čisté, sveté, alebo nás to vzdiali od Boha. Prinesie to Bohu väčšiu slávu, alebo je to také miesto, kde chodíme úplne na hrane a ostávame na hranici odpadnutia alebo úplného popretia evanjelia Božieho kráľovstva. To sú otázky, ktoré je treba vedieť zodpovedať, ktorými je treba sa zaoberať. A my vieme, že práve preto Abraham vedel správne sa rozhodnúť, lebo prioritizoval dobré veci a Lot sa rozhodol úplne mimo, pretože díval sa na veci iba z momentálneho hľadiska. A pozrite, všetky tie veci, napríklad keď rozmýšľaš o tom, ako zriadiť modlitebný čas, presne tieto veci musíš mať na mysli, že čo je to, čo posilňuje tvoj život s Bohom, čo nás pripravuje, posilňuje na to, aby sme boli pripravení na druhý príchod Pána Ježiša Krista, čo nás posilňuje v tom, aby boli sme pre Boha použiteľní v týchto dňoch, dneska, zajtra, v nasledujúcich mesiacoch, týždňoch, mesiacoch, rokoch, aby sme vedeli lepšie slúžiť Pánovi, čo sú tie veci, ktoré toto v nás spôsobujú a ktoré možnosti, ktoré máme, pretože máme x možností každý deň, ako zariadiť svoj život a zorganizovať, ktoré z týchto vecí nás od Boha vzdialujú. A môžeme pozrieť jedno veľmi zaujímavé slovo, 2. Petrov list 6 až 8. Peter v Petrovom liste, v 2. Petrovom liste veľmi jednoduchým spôsobom je zhodnotený tento Lotov prístup. A je to veľmi zaujímavé, ako v niekoľkých slovách veľmi správne toto apoštol Peter zhodnotil. A hovorí od 6. verša. Aj mestá Sodomy a Gomory obrátil na popol a pohromu a odsúdil tak, a tak dal výstražný príklad tým, ktorí mali v budúcnosti páchať bezbožnosť. A teraz dobre počúvajte. Aj spravodlivého Lota, strápeného až do ustania bezúzdným životom bezbožníkov, vytrhol, lebo videl a vidiac a čujúc on spravodlivý, bývajúc medzi nimi zo dňa na deň, mučil ich bezbožnými skutkami svoju spravodlivú dušu. A to je veľmi zaujímavé, pretože Lot sa rozhodol takým spôsobom, že sám seba uvrhol do trápenia. Seba samého ledva zachránil. Ale keď sa pozrete z pohľadu biblických hodnot, z pohľadu biblického myslenia, Lot sa stal úplne bezvýznamný v tom bode, keď sa rozhodol, že pôjde smerom k Sodome. Teraz nechcem hovoriť o Sodome ako takej, ale o tom, že zle určil priority. Keď sa rozhodol, že pôjde smerom k Sodome, v podstate sám seba začal robiť bezvýznamným, až sa dostal do stavu, že ledva udržal svoje vlastné spasenie, ale strátil svoju rodinu a pre Boha a Božie kráľovstvo bol úplne nepoužiteľný. A to je veľká výstraha. Mne to hovorí o tom, pre mňa z tohto vychádza, že my musíme správne vedieť určiť priority. Musím vedieť určiť to, do čoho má zmysel, aby som dal svoj čas z dlhodobého hľadiska a do čoho nie. Teraz ja chápem dôležitosť odpočinku a ďalších vecí, ale je úplne iné to, keď niekto sa pustí úplne do požitkárskeho spôsobu života, alebo či naučí sa správne odpočívať. A úplne chápem to, že vôbec nejde o to, že človek sa musí od rána do večera modliť. Vidíte, že počas týchto týždňov, keď hovoríme o modlitbe, hovoríme o pravidelnej modlitbe, ale nie hodiny alebo celé dni, aj keď môžu byť situácie, kedy Svätý Duch nás tak vedie, ale štandardne ide o to, aby každý deň sme sa dostali do Božej prítomnosti, na čo veľakrát stačí niekoľko desiatok minút a vieme zostávať veľmi silní, vieme zostávať vo vetre Svätého Ducha a Boh nás vie používať a vie nám ukazovať smer. Teda otázka budúcnosti, otázka prežitia je otázka prioritizovania.
Napríklad, viem, že napríklad muži sú muži, ktorí majú veľmi radi rôzne športové prenosy. A zase, ja chápem to, že je dobré, keď človek má niečo, pri čom vie relaxovať, vie pri niečom odpočívať. Ale napríklad, keď niekto je tým tak poviazaný, že má pocit, že príde o strašne veľa, keď nevidí nejaký športový zápas alebo niečo podobné, zase musíme vedieť prioritizovať, čo je dôležité, čo není dôležité. A z tohto pohľadu prídete na to, že je veľmi dôležité napríklad vypestovať sväté návyky. Je veľmi dôležité byť zasadený v miestnej cirkvi. A som veľmi rád, že aj toto letné obdobie veľmi dobre prebieha. Pomerne vysoká je návštevnosť cirkvi, aj keď ľudia samozrejme cestujú, dovolenkujú a je to úplne správne, že je treba aj oddychovať, je treba aj relaxovať, treba nabrať aj novú duchovnú, aj duševnú, aj fyzickú silu. Je to úplne správne, ale popri tom vidím, že je pomerne veľká disciplína v tom, že stále pomerne hodne ľudí vie sa zísť na bohoslúžbách a veľmi sa teším na jesenné obdobie, keď všetko sa to takým veľkolepým spôsobom zhromaždí, že budeme vidieť, že cirkev je väčšia, silnejšia a slávnejšia, ako bola doteraz. Ešte jeden príbeh by som vám chcel ukázať a skončíme tu na. Je to list Židom, 12. kapitola. Znovu to ukáže na tú dôležitosť priority, priorit veci, ako prioritizovať veci. 12. kapitola Židom, je tu reč o Ezavovi. A zase, Ezav urobil chybné rozhodnutie vo svojom živote, ktoré v tej chvíli vyzeralo, že je správne. Z toho momentálneho hľadiska to vyzeralo, že nemá to žiaden zmysel a je to veľmi úplne správne rozhodnutie. Je jedno, ako sa rozhodne. Z dlhodobého hľadiska mu spôsobilo veľký problém. Určite už viete, o čom hovoríme. V 12. kapitole 16. a 17. verš. Dozerajte na to, aby nebol niekto smilník alebo obecný, taký telesný, svetský človek ako Ezau, ktorý za jeden pokrm predal svoje prvorodenstvo. Lebo viete, že keď aj potom chcel zdediť požehnanie, bol odvrhnutý, lebo nenašiel miesta obratu mysle u svojho otca, hoci to aj so slzami snažne hľadal. Amen. Tu je vyzdvihnutý Ezau ako príklad zlého určenia priorít. A Ezau, keď poznáte príbeh, o ktorom sa tu hovorí, hovorí o tom, ako Ezau prišiel z lovu a bol strašne hladný a svojho brata Jákoba požiadal o pokrm. A medzi nimi bola veľmi silná súperivosť od počiatku, ktorý poznáte jeho príbeh. A Ezau mal trochu navrh, pretože bol taký, z určitého pohľadu bol atraktívnejší človek. Bol lovec, bol taký veľmi schopný v tom, čo robil, bol manuálne veľmi zručný. Naproti tomu o Jákobovi je napísané, že on bol pokoja milovný človek, ktorý prebýval v stánoch, teda nebol až tak veľmi žoviálny, nebol až tak veľmi spoločensky atraktívny ako jeho brat. Ale naproti tomu vidíme, že práve to, že Ezau bol veľmi svetaznalý, jeho naviazanosť na svet, bol taký obecný svetský človek, to spôsobilo, že napríklad nerozpoznal to, že on ako dedič Abrahámovho požehnania nemá si zobrať za ženu Kananejku a zobral si hneď dve Kananejky, nie jedno, ale dve Kananejky si zobral za ženy a oni boli horkosťou Izákovi, aj Rebeke boli horkosťou ducha. A práve preto, keď prišiel z lovu, myslel si, že tento ťuďko tu ná bol a niečo navariel, tak ja, veľký svetaznalý človek, nech mám aspoň z neho nejaký užitok, aspoň nech ma nakrmi. A pýtal od neho jedlo. A vtedy Jákob, sa ukázalo, že Jákob bol veľmi, povedal by som, človek, ktorý mal správne nastavené duchovné cítenie, pretože hovorí mu, že dám ti, ale predaj mi svoje prvorodenstvo. A na to Ezau hovorí, že úplne bez problémov moje prvorodenstvo je tvoje, veď na čo by mi bolo, ak by som teraz zomrel od hladu. Pretože myslel si, že to nemá žiaden zmysel. Dôležitá je prítomnosť, budúcnosť, to sa proste ukáže. A mal taký ľahkovážny životný prístup. Hovorí, že budúcnosť budem riešiť potom, veď predsa som dedič Abrahamovho požehnania, Boh ma určite požehná. Ale robil kroky, ktoré absolútne ho od požehnania vzdialovali.
a bez uváženia hodnoty, ktoré, pretože keď by bol človekom hľadajúcim Božie kráľovstvo, tak ako nás to učí apoštol Pavol, správne by prioritizoval veci. Alebo tak, ako nás to učil Pán Ježiš, že na prvom mieste je treba hľadať Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, nikdy by nepredal svoje prvorodenstvo, pretože to bolo kľúčom k požehnaniu a k dedičstvu, ktoré Boh pre neho pripravil. Aj za cenu toho, že dneska možno by bol hladný, ale nejako by to prečkal, od hladu by určite nezomrel a prečkal by to a jeho budúcnosť mohla byť o mnoho lepšia. On naproti tomu zaoberal sa iba momentálnym stavom, svojimi momentálnymi pôžitkami a týmito vecami, nehľadel na budúcnosť, nedíval sa dopredu, neprioritizoval veci, preto pohrdol prvorodenstvo. A Božie slovo hovorí, že to bol dôvod, prečo nezdedil požehnanie a keď si ho aj veľmi žiadal od svojho otca Izáka, Izák hovorí, že už nemám, čo by som ti dal. Všetkým som zaopatril tvojho brata. A to, priatelia, ukazuje na tú dôležitosť prioritizovania a mne to hovorí o tom, že skutočne v každodennom živote je treba nastaviť svoj život tak, aby dlhodobo každodenne, alebo štandardne by som povedal, niekedy sa nedá úplne, že každodenne, ale štandardne, aby som vytvoril prostredie, v ktorom viem žiť s Bohom, v ktorom spoločne vieme žiť s Bohom, v ktorom vieme hľadať Božie kráľovstvo ako jednotlivci, ako rodiny, ako cirkev, ako vedúci, ako služobníci v Božom dome a v Božom kráľovstve. A toto vám z celého srdca prajem aj počas letných dní, aby ste sa zamysleli nad svojim životom, aby si prioritizoval správne veci a aby si sa rozhodol, že na prvom mieste chceš hľadať Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, chceš byť použiteľný pre Boha a každodenne, štandardne, takým spôsobom nastav svoj život, aby si mohol ísť stále bližšie k Bohu, silnieť v Bohu, rásť v Bohu a byť pre neho použiteľný. Nech vás Boh všetkých veľmi mocne požehná. Nakoniec by som sa rád krátko pomodlil a ešte chcem vám poďakovať za všetky príspevky, ktorými podporujete Božie dielo, či už na bohoslužbách, alebo aj tými bankovými prevodmi. Aj teraz, keď niekto cestuje, aj preto, že vidíte toto video, môžete úplne jednoduchým spôsobom dostať sa k tomu, aby ste podporili Božie dielo a Božie kráľovstvo. Teda ďakujeme vám aj za podporu a nech vás Boh veľmi mocne požehná. A chcem sa teraz nakoniec modliť. Nebeský Otče, v mene Pána Ježiša Krista ťa chválim a vyvyšujem a ďakujem ti za mojich bratov a sestry. Ďakujem ti, Pane, za všetkých tých, ktorí vidia toto video a prosím ťa v mene Ježiša Krista, aby skrze Svätého Ducha bol na našich životoch Duch Boží, Duch múdrosti a rozumnosti, rady, hrdinskej sily, známosti a bázne Hospodinovej. A prosím ťa, Bože, aby dal si milosť, aby teraz počas letných období, teraz v tomto čase oddychu, Pane, relaxu, aby dal si nám milosť, aby sme vedeli správne určiť priority, tak, aby sme ťa mohli dlhodobo hľadať, aby každý sa mohol pripraviť na deň tvojho príchodu a aby, Pane, tak sme správne určili priority aj v životoch, v rodinách, aby, Pane, mohol si nás použiť a aby sme išli od požehnania k požehnaniu, aby sme rástli v sláve, v pomazaní, v prinášaní ovocia, vo všetkom, aby sme rástli na tvoju slávu. V mene Ježiš. Amen.